Hello, tak sme si robili malú zastávku na El Torcal Antequera. My sme tu už boli pred 2 rokmi na riadnej turistike, ale keďže sme mali ešte ubytovanie, máme až na 3. hodinu v Kordobe a máme chvíľku čas, tak toto máme po ceste, len 10 km za Chacku. Tak sa tu ideme opäť pozrieť, lebo toto bolo úžasné, nádherné, fantastické. A nedoporučujem sa ísť v lete od júna do septembra, lebo sa uvaríte. Je apríl a je tu 27 stupňov, tak ideme vám to ukázať. Paďte. Tak ideme na tento mirador. A ešte som vlastne chcela povedať, že musíte zaparkovať dole auto, lebo hore už auta teraz nepúšťajú, ale si kúpite lístok autobusom a ten stojí len euro 50, lebo je strana jazda, takže to úplne že v pohode. A idete nejakých, koľko sme išli, 5 minút? 5 minút sme išli asi sem hore. Takže to je v pohodičke. A je to strašne krásne. Ideme teraz na to vidieť, na ten mirador. Tak my sme v Kordobe, sme už veľmi hladní, lebo je večer. A toto vôbec nie je také jednoduché ako v Granade, že všade je všetko. Tak sme v tej historickej časti okolo Alcazára a mostov. No a bohužiaľ nič, čo by sme mohli mieť, všade len španielské reštaurácie, všade meso, ryby a naozaj, že nič. Takže sme našli jednu vegánsku reštauráciu, ktorá je tu čisto jedna jediná vegánska. Volali sme tam aj otvorené teraz. Tak ideme nejaký kilometer tam sa prejsť. Tak sme tu v tom vegánskom coffee shope. A stav je úplne že super. Majú tu veľký výber. My sme si dali tú vlhu, misku, wraps. A Maťko si dal nejakú túto žemu, som tu si dala smutičko a taký milý umočkový proces. A máme tu fantastické sedenie. My tu máme také intimčo, sa tu už popil svoj drink. A Maťko čaká na svetlo, pani. Veľmi hladný. Ahojte, dnes na večeru to bolo... Dobre, aj také... Nebolo to aj dobré, nebolo to ani zlé. A toto je aké? Dobré.